No? Volal si mi? Áno, volal som ti. Písal si mi? No, písal som ti, ale akože... No? Ako neviem, prečo je ako taký nasratý. Ja som nasratý? Že ako ja som ti úplne férovo napísal a... Ty píšeš takéto, proste ako keby som bol nejaký nepriateľ tvoj. Ty si mi férovo napísal? Tak si myslím, že asi férovo, akože čo som bolo ako niečo také Počúvaj, ako neférové. pane, počuj, v maximálnej slušnosti, my sa poznáme? Normálne sa ťa slušne pýtam, prosím ťa odpovedaj k veci. Počkaj, neskáč mi do rečí. Krista, neskáčte mi furt do rečí. Znížim teraz tón a prosím ťa, dobre počúvaj, čo sa ťa budem pýtať a skús, prosím ťa, odpovedať k veci. Slušne sa ťa ja, Dani, pýtam. Milý pane, my sa poznáme? Ako nepoznáme sa osobne. Aha! To je ako nejaký problém. Počkaj. Neodbiehaj, Krista, neodbiehajte furt od veci. My sa nepoznáme. Počkaj, ukludni sa. My sa nepoznáme, hej? Ja som kľudný. My sa nepoznáme, hej? Nepoznáme sa, že hovorím, že nie. Dobre, super. A teraz, ty si mi dnes napísal? Áno. Dobre, na moje súkromné osobné číslo, hej? Áno, že že som ti písal, že to číslo mám, že to nerieš. Tieto veci sme... Aha. Ja som bol na Facebooku, hej. Takže ako... Nie je v pohode, akože to nerieš to a nevyššie... Počkaj. Kto povedal, že to je v pohode? Ty hovoríš, či ja to hovorím? Ja som Dovoľ mi, aby som zoštilizoval súhrn toho, čo si mi práve povedal. Ja sa s tebou nepoznám, my sme sa v živote nevideli, ja neviem, kto si. Ty si mi písal na moje súkromné osobné číslo, ktoré nemám riešiť, kde si zobral a to je podľa teba OK. Správne? Oprav, ak sa mýlim. Tak ako podľa tebe to asi nie je OK, ale tak ako, že... Počkaj. Na 7 krát, za minútu 7 pokus, na 7 krát skúsim položiť presnú, jasnú, čistú, nesarkastickú slovenskú otázku. Súhrn toho, čo si mi teraz povedal, ty pre mňa neznáma osoba, sa nepoznáme. Mi voláš na moje súkromné osobné číslo, ktoré si zobral niekde, čo ja nemám riešiť a to je podľa teba v poriadku, hej? Lebo to sú tvoje slova. Tak? Tak podľa teba to nie je v poriadku, tak ako v pohode. Čo dobre. Ty si, počúvaj, ešte skúsim 8 krát. No dobre, ale... Počkaj. Odkiaľ mám číslo? Nie, ani to som sa ťa nepýtal. Počkaj, ty si Maďar? Ešte raz. Ešte raz, 9. krát. Ja sa nepýtam, čo ty si myslíš, či je to u mňa OK. Ja sa teba pýtam, či ty si myslíš, že je to OK. Ty rozumieš úplne, že základnému slovenskému syntaxu vety? Ty vieš, čo je to pointa vety? Ešte raz sa to opýtam. Ja sa ťa pýtam, či ty si myslíš, že správanie typu oslovíš ma na moje súkromné osobné číslo bez predstavenia, bez ničoho, povieš mi, že nemám ja riešiť, odkiaľ ty máš moje číslo, a za 2 minúty sa ťa to pýtam 10. krát, sústavne uhýbaš pointe, ja sa teba pýtam, či si ty myslíš, že to je OK. Nehovor mi, čo ja si myslím. Ja čo si myslím teraz irelevantné. Ja sa teba pýtam, či ty si myslíš, že to je OK. To sa ťa pýtam. To musíš posúdiť ty. Čo ja to budem posúdiť? Ja sa idem rozprávať radšej s touto stenou. Táto stena, ktorá je vedľa mňa, mi bude lepšie... Dobre, ale čo ti mám ako teraz povedať, že odkiaľ ho mám, hej? Ja sa ťa nepýtam, odkiaľ máš moje číslo. Pre Kristov kokot. Ja sa ťa nepýtam, odkiaľ máš moje číslo. Ja sa ťa pýtam, či to, ako si ma dnes oslovil a čo si mi povedal, že nemám riešiť, že odkiaľ máš moje číslo, či tento vývoj udalosti podľa teba, či je OK. Nie podľa mňa. Ja sa ti nepýtam, čo si ty myslíš podľa mňa. Ja sa pýtam, či z tvojho pohľadu v tvojom svete je toto jednanie z tvojej strany OK. Pozri sa, Dani. Možno, že nie, podľa teba. A ty kokos, ty vole, 11. krát, nie podľa mňa, ja sa pýtam na tvoj názor. Haló? Až nekrič. Už reaguješ? Dobre, teraz stíšim tón.
Teraz stíšim to 12. krát. Ja sa pýtam na tvoj názor, ako ty hodnotíš tvoj proces. Na mňa sa vyser teraz. Ja sa pýtam na to, či ty si myslíš, že dnes o 19:26 slovenského času, keď si mi napísal, a tak ako si mi napísal, číslo, ktoré nemám riešiť, odkiaľ máš, pohode neriešim, či ty si myslíš, že toto chovanie z tvojej strany podľa tvojho názoru je OK. Toto sa pýtam. Pozri, Dani, pozri sa. Ja mám číslo verejné. Ja sa za ňu nehambím. Nie som nikto nejaký tajný, nejaký tento, rozumieš ma? 14. krát. Pýtam sa na tvoj názor, nie na tvoje číslo. Pýtam sa na tvoj názor, či si ty myslíš, že si dnes jednal korektne, či je podľa teba to, čo si mi dnes napísal, takým štýlom OK. 14. krát sa to pýtam. Dobre, ja ti to iba hovorím, že podľa mňa to je normálne, ako proste, ja som ti napísal... Počkaj, ešte, počkaj, povedal si normálne? Čo ma chytá za slovíčka pre Boha? Počkaj, ty si teraz povedal, podľa teba je to normálne, nechytám ťa za slovíčka, slušne sa pýtam, povedal si práve, podľa teba je to normálne? No, ja si myslím, že áno. Dobre, tak milý neviem, tak milý neviem kto. U mňa to normálne nie je a na budúce, keď mi budeš písať zo súkromného čísla a nepredstavíš sa, tak sa nediv, že ti nadávam do lopát. Dobre, môj chlapec? Dobre, ja ti potom napísal. Počkaj, nepreskakuj pointy, ja som sa niečo pýtal. Neodbáčaj sústavne od pointy. Ja som sa slušne pýtal. Počkaj, ja mám prestať? Kto mi písal? Ja mám prestať? Ale však dobre, že ako nerieš to... Počkaj, môžeš rozprávať na 5 sekúnd ako Slovák, nie ako lopata? Môžeš nehovárať, no tak dobre, však ale ja. Môžeš rozprávať normálne, že normálne civilizované odpovede? Ja som tebe písal z cudzieho čísla bez predstavenia? Ty tupá lopata? Ja som tebe písal, alebo ty mne? Ja teba otravujem? Počkaj, Dani, dobre, skončíme to, lebo vidím, že... To ti teda kurva radím, že to skončí, kamarát.